Zdravím všetkých, tu je Vlado Portos, máme tu ďalšie fantastické pokračovanie z hry 7 Days to Die. Podľa počtu komentárov na poslednom videu musím povedať, že asi ste na to fakt dlho čakali. Nestihol som ich ešte všetkých prečítať, ale niektoré veci som prečítal. Prečo musíme urobiť? Je si zohnať látku a postaviť si spacák, aby sme mohli spať tunak, aby som tu urobil home proste. Ďalšia vec, čo sa zmenila, bol teraz patch, práve dneska, už nejde postaviť faklu len tak hocikam. Klikám pravým a nič sa nedeje. Musí sa najprv vyrobiť držiak na fakle a potom sa do toho môže prásknuť fakla. V poznámkach vyjavili, že stačí zaboxovať do toho a že to vypadne. Ale nevypadne. Treba do toho mlátiť sekírkou chvíľku a on to potom, potom tá fakla odtiaľ vyleze. A, takže potrebujeme látku. Vidím, že hentam sú bavlna na druhej strane. Skočíme tam. A hentam je tiež, takže to si všetko pobereme. Čiže by sa nám hodil nejaký obves, pretože života máme dosť málo. Tak. Vidím, že tam už zombíci vzadu sa zbiehajú. A taktiež bol dotaz, či budeme robiť príbehové verzie 7 Days to Die, ako som robil predtým jednu časť. Pravdepodobne áno, pretože konečne máme Creative Mode, ešte som ho neskúšal, ale pokiaľ je tam všetko, jak má byť a budeme si môcť pripraviť veci, tak potom pravdepodobne áno. Mám v hlave ešte také minimálne dva príbehy, ktoré by som chcel spraviť, ktoré by sa sem celkom hodili. Aha, taška. Tak, toto všetko poberiem. Len záleží, jak budem na tom s časom. Momentálne som na tom s časom strašne, strašne zle. Som rád, keď stihnem urobiť teraz vôbec nejaké video. Tam chceme ísť pozrieť potom. Tak. Koľko sme toho nazbírali? 25. 12 látky. To nám bude stačiť. Ten spacák sa robil nejak takto, že? Tak nie. Pozrieme sa sem. Sleeping bag. Á, opačne. Bol som blízko. Tak. Super, takže to si ideme tam hodniť do našej búdy. Keď náhodou exneme, tak nemusíme behať ďaleko. Šupneme si to sem. Vedľa ohňa. Ops, ne tak. Áááá. To je ono, to som chcel. Super. Ďalšie, čo by sme mohli spraviť, je pozrieť sa na oblečenie. Kapucu si môžeme spraviť. Potrebujem som chcel ten chest armor, aby som mal aspoň. Koľko mám? Myslím, že budem mať toľko. Chest armor. Jo. Keď to bude len taká kožená, bude nám to zatiaľ stačiť, nebudem tu behať holý. Lepiacou páskou obťahnuté na mne. Super. V komentároch mi niekto tiež vravel, že sa dá použiť fakla ako zbraň. Tak poďme podpáliť nejakých zombíkov. Uvidíme, jak to bude fungovať. Môže sa nám podariť troška vyčistiť a polutovať tieto domy.
Au. Dorazí ho to? Jo. Som zvedel, či to spáli aj... Moment, tam neboli, tam sú otvorené dvere. Či to spáli aj veľkého zombíka, toho tučného. Skúsme sa dobiť sem donútra. Potrebujem niečo, nejakú lekárničku, alebo obväz. Dobre, je tu kľud. Ja neviem, kam sa podeli teda všetci zombíci. A hlavné je, že sú tu není. Čo tu je? Knižka, to je papier. Všetko je zabarikádované, musíme sa dostávať pracne. Dá sa zapaliť tá barikáda, ukáž? Ne. Tá si ešte pridajú. Predúbeme sa. Tady to, čím som zapínal F-kom, tak lampu, čo mám na hlave. Dobre, prvá časť. A teraz... Dúfam, že tam niečo bude stáť za to. Tu rúbem do toho 10 minút. No, praskni. Konečne. OK. Super. Počkať. Aj toto bolo zbytočné. Ale vzadu boli otvorené dvere. Tu bude určitú hudu veci. Nič, prázdne. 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 Žiadlo pre psa. Voda, super. Sklenice. Ďalšie jedlo pre psa. OK. Dá sa peliesť? Ne, musím to asi celé vyrúbať. No som celkom ľúbil, urobil tento damage na tie dvere, to vyzerá o mnoho lepšie. A lekárni... Do prčice, tu není lekárnička. Trezor. Máme tu náboje, reloading, weekly book, tu je všetko so zbraňami. Poberme, čo sa dá. Posteľ nepotrebujem. A ďalšie, zase amunícia, home maintenance book. A urban combat. To si všetko pobereme a naučíme sa. Poďme pozrieť ešte hore. Tu je jedna škatula, candy, tin can, to zatiaľ nepotrebujem. Tu nie sú... By sa mi hodili tie šídlo na šípky veci. Moment, mám? Mám 29, 20... Môžeme spraviť nejaké šípky, že? Crafting... Bolt, crossbow bolt... Nemám kameň, ostrý kameň mi chýba. Aha. OK, nevadí, poďme sa... moment. Short iron pipe. Dajme si všetky tieto knižky, nech sa nám uvoľní miesto. Nový recept, 9 mm. 10 mm guľka. Ešte niečo? 7,6,2 mm guľka. Super, že to píše teraz už, čo som sa vlastne naučil. Bullet typ mol, to vlastne všetko, čo sa týka nábojov. Teraz mi to čo napíše. Repair tool. A? To je všetko. OK, tak toto už nepotrebujem. Shotgun shell.
náboje do brokovnice. To je všetko? Všetko. To už viem. A pravdepodobne toto je istá knižka. Aha, tak to môžem zahodiť. Tak, tak. Hodím do seba jeden čaj. Tu nám spraví pekne hydratáciu. A poďme pozrieť do inej, do ďalšej budovy. Á, tieto dvere boli zavreté, teda zamknuté, preto som sa tady nedostal. Toto, to som prehľadal, neviete? Prehľadal. Papier sa hodí. Čo je hento? To som tu minule nevidel. Smetisko? Smetisko! Skládka. Počujem zombíka, kde je? Tam je. A? Á, dobre, už sa zapalil. Dobre, to by sme mali od neho pokoj. Jo. A nemá ani nič u seba, že sa nehambí. A skazený sendvič, čo to nebudem, ale zoberiem si pierka. Dá sa pozrieť, čo je vnútri? Ahahaha! Tam bol ruksak skovaný. Tam ešte niečo? No ja už tam nič nevidím. Cinder blocks zobereme. Škoda, že sa nedá stále zobrať toto ako scrap iron. Musím to rozbiť. Ó, motorovka! Hihihihi. Radiátor, ešte by sa mi hodil augur. No poď, už mám na vás zbraň. Hihihihi. Ó, toto s tou fachlou je to super. Problém je, že sa mi míňa... Zapal sa, tak. Že sa mi míňa, nie kvalita, ale durability na tej fakle. Čím viac ju používam na zapálenie zomblov. Wow, už zbiehajú, hen. Hen toho to nedorazilo. No, čo je? Hen to je nejaký ohňuzdorný. Á, dobre, tak. No a prešli sme o faklu. Ale... O, sakra. Dobre. Jau, do kaktusu som nabúral. Mám málo života, musím si dávať veľký pozor. Kde som mal tú druhú faklu? Aaaa, kde je tu? Skúsme s týmto tučkom, že... Keď sa zapáli, či ho to zabije. Nechcem ísť moc blízko, lebo jednu šupu a ležím. No. Že vy? Né. Možno asi dvakrát tento bude potrebovať. Hento nechám, nech mi rozbije dvere. Tomu sa tam môžeme ísť pozrieť. Zatiaľ môžeme vyrabovať toto auto. Papier. Car radiátor. Dobre, dvakrát to treba zapaliť. Animal fat. Máme na ďalšej fakle. Poď sem. Tak. Počkáme si, kým nám dohorí. Ó, toto je dobrá zbraň. Definitívne je lepšie ako hocičo iné, keď na začiatku potrebujete vyražiť zombíkov. Topanky, ooo, poď sem. Charakter. Tieto sú lepšie, mám taký pocit. Jaký model. Pá. Myslím, že tam je zombík. Pozrieme ešte rýchlo, či tu nie je nejaké jedlo. Hop. Scrap iron sa hodí. Blueberry seeds to neskôr. Zatiaľ nebudem... plniť inventár s tým zbytočne.
Káva, káva, Reaper tu sa tiež hodí. Voda. Je tu niekto? Potom leka a painkillers, to zrovna není to, čo som hľadal. Hunting knife, to vymeníme za toto. A toto vymeníme za toto. A urobíme si rovno miesto. Poďme sa pozrieť ešte sem do nutra, dúfam, že to bude stať za to. Za to nám... Oh. Pozrite ho smeťára, ide hovno k smeťom. Tak, dobre. Budeme mať takto pekne na kraji obrazovky, aby som videl, či ho to dá dole alebo ne. Á, krása, spoľahlivé sú tie fakle. A z tých tučkov, čo sme tam zachloštili predtým, sme dostali celkom dosť sádla, takže môžeme spraviť ďalšie fakle, len musíme prevariť. Za chvíľu už bude večer, budeme sa musieť dekovať. Top, čo je to? Tank top red. Vymení sa to za to, čo mám na sebe? A ne, to ide pod to. Aj, na chvíľu to nebudem behať holý. To je zamknuté? A ne, otvorené, hop, tak. Sakra. Poďme pozrieť sem, toto vyzerá ako garáž alebo šopa. Tu by mohol byť au... No jo, ideme pracovať na tých dverách. To sa mi ľúbi. Here's Johnny! Ešte aspoň, že idú ľahko tie dvere. Nedá sa týmto prejsť? Počkať, čupnem si. Nedá. Black denim pants. Áno, toto je chyba. To spomínali, že niektoré kusy oblečenia nemajú... Ešte ďaleko. Nemajú svoju textúru. Odtiaľ to by sme mohli pozrieť ešte sem. Dosť by sa mi hodilo nejaké jedlo. Jak sme na tom s jedlom? Máme plechovky pre psa. To môžem zahodiť. Dúfam, že v tomto dome bude niečo nájdenie. No, tak. Otvor sa, ktorá vybehne zombík, akorát jak to rozbijem, tak poserem. Nikde nič, na stranách tiež nič. Dobre, pracujeme na ďalšom. Moment, čo ja robím? Kopit. Hľadáme... Nie. Myslím, že ale hluk z tej motorovej pilky priláka všetky zombíko na 100 metrov okolo. Potrebujem jedlo. Nič. Zakriš. Môže aspoň dole budú mať niečo zaujímavé. Cloth gloves, to mám na sebe. Bože, to je hlučné. Ha, moment, lekárnička? Ne. Painkillers. Jedlo pre mačky. A budugan, ten sa mi hodí, tento je lepší.
ale. Má části zbraně, to jsem mi teraz nepomohl, potřebujem jedlo. A, chladnička, prázdná. Sakryš, hore. Mrtvola. Scrap iron. Oh, toto nevyzerá dobré. Musíme zjesť asi to jedlo pre psov. Nič mi iné neostáva. Možno ma to neotrávi. Ah, fuj. Ah, fuj. Kde to je? Tu som mal ešte... Ne, to som nezobral zase vlastne. Som myslel, že som zobral to žádlo pre mačky, ale očividne nie. Tam som bol. Tam sú vyrazené dvere. Tunak som nebol. Zapálme tohto. Ja som zapálme tohto, tak. Zatiaľ mrkneme, čo je v aute. Nič. V tejto budove som bol? Na ni tu som nebol, tak počkať. To si počistíme, tak. Dobre, ešte raz tohto zapálime. Potom zapálime, tak. A túto sestričku tiež. Dobre. Počkáme, kým tento exne. Kúha, zbiehajú sa mi tu ale zombíci. Dostal som ho, ale odkud som umrel. Seriózne potrebujem lekárničku. Nič. Tu sú zavreté dvere, poďme sa tam pozrieť. Nič. Slabý lúd je momentálne nejaký. Tiež nič. A? Painkillers. Pomôžu mi trocha painkillers, len tak medzi nami. Kde sú? Ne. Nič. Čo to je? Bandana. Bandanu si zoberiem, vymením za klobúk. Tu nie je tu niekto? Není. Aký ninja. Poďme pozrieť ešte hore. Á, doplňa sa mi život! Doplňa sa mi život, pomaly, ale isto. Tu už nič nie je. Zasa, že už je čas sa vrátiť domov. Tu som pozrel? Nepozrel, to si zoberiem. Reaper tool už mám jeden. Myslím, že je čas sa odtiaľ to vypariť. Zamknuté. O sakra. Dobre. No, tak. Ich popreč domov. Domov a prespať noc. Prvým smerom máme domov, to je to. Potom to tu pôjdeme ešte dolutovať. Uvidíme, čo sa nám podarí nájsť. Ale zatiaľ sme mali celkom dobrý úlovok, hlavne tá motorová píla nám pomôže. Jak pri ťažení dreva, tak pri otváraní domov.
Tak. Tak. Mám si spravit další už... Ďalšiu krabicu. Crafting... Box... Nejaké bolo? Storage... Storage chest. Vymením za prázdnu škatulu. A čo je toto? Vyhodím to vedľa. Tak. A se môžem ponahádzať veci. Počujem zombíka vedľa vonku. Kofi, to sa tam potom hodí. Urobíme si, zase budeme musieť pestovať. Hlavne keď budeme bežať niekam alebo ťažiť, to vždycky pomôže. To si nechám, Reaper tu môžem hodiť sem, Hunting Rifle, toto tiež. Všetky tieto veci sa môžem ponahádzať. Poď sa pozrieme, čo je nové. Cotton, Lead Trophy. Vodu budem potrebovať prevariť. Tak, z tohto si robíme šípky potom. A už toto viem, no škoda. Možno sa s tým bude dať zakúriť. Odtiaľto si môžem zobrať vajíčka a vodu mám, takže... Netám. Ponk. Ponk. A... Niečím čím zakúrime. Uvidíme, či bude hore tá knižka. OK. Moc toho nenahorela, ale... Pohodička. Dáme si aspoň tie dve vajcia na večeru. Čo to bolo za zvuk? Nič, dobre. Strašne má zombíci. Tak. A keď už nám to horí, môžeme si tam nechať prevariť vodu. Tak. Fajn. Asi budeme mať pitnú vodu. Takže dáme si večeru. Hodím do seba ešte tieto jedny painkillers. Možno nám to pridá život zase. A pôjdem sa vyspať. Počkáme do zajtrajšieho rána. To bude deň druhý v novej verzii 7 Days to Die. Zatiaľ som spokojný. Zatiaľ som spokojný. Taký sa niekto pýta, že či som zrušil môj server. Ja som svoj server zrušil strašne dávno, lebo som nemal to čas sa starať o to. Ja som hral na servery Slovensko-Českom potom, a ten myslím, že ešte beží. Myslím, že to tam potom aj fejhlasí. Musím sa pozrieť. Ale zatiaľ, tu bol Vlado Portos. Uvidíme sa neskôr. Majte sa.